Ahojte priatelia! Dnes hovoríme o modeli Fiat 600 1.2 hybrid La Prima, vrcholnej verzii kompaktného crossovera, ktorý spája taliansky dizajn a mild hybridnú technológiu. Vozidlo je vybavené preplňovaným benzínovým motorom s objemom 1,2 litra v kombinácii so 48V systémom mild hybrid a 6-stupňovou automatickou prevodovkou EDCT s pohonom predných kolies. Výkon je 100 alebo 136 koní podľa verzie a zechýlenie z 0 na 100 km za hodinu trvá približne 8,5 sekundy pri silnejšej verzii. Oficiálna spotreba VLTP je okolo 4,9 litra na 100 km. Reálna kombinovaná spotreba sa zvyčajne pohybuje medzi 5,5–6 litrami. Výbava La Prima ponúka 18-palcový disky, dvojfarebnú karosériu, svetlý interiér, elektricky nastaviteľné sedadlo vodiča s vyhrievaním a masážou, bezkľúčový prístup a bezdrátové nabíjanie. Dôležité je, že Fiat 600 je vybavený asistenčnými systémami autonómnej jazdy úrovne 2, ktoré v spojení s mild hybridnou technológiou patria v roku 2026 medzi najmodernejšie vo svojej triede. Vozidlo dokáže samo zrýchlovať, brzdiť a udržiavať sa v jazdnom pruhu, pričom vodič zostáva vždy zodpovedný. Tieto systémy zvyšujú bezpečnosť a komfort v meste, na diaľnici aj v zápchách. Ďakujeme za sledovanie a za lajky. Prihláste sa na odber, ak máte radi autá. Dovidenia.